Pamätám na môjho obľúbeného učiteľa, profesora Masaryka. Mali sme podobné názory a ako jeden z mála sa zaujímal o môj život, nie len tú časť, kedy som bol v škole. Dobrý deň, pán Štefánik. Dobrý deň, pán profesor. Ako sa vám darí? Skvelé, už mi schválili štipendium na ďalší rok. To som počul od pána riaditeľa, ale som si istý, že to nie je váš jediný úspech. Áno, taktiež som sa stal tajomníkom spolku Detván. To musíte byť na seba hrdý. Áno, som veľmi rád, že som súčasťou tohto spolku. Pán profesor, môžem sa vás spýtať otázku? Počúvam. Kedy si myslíte, že začne vojna? To je ťažká otázka. Môže to byť rok, dva, alebo aj zajtra. Rakúsko, Uhorsko a Nemecko zbrojí, ale som si istý, že narazia na silný odpor. Za svoje vzdelanie ďakujem otcovi, aj keď sme sa v tom období pohádali, vždy mi pomohol a nakoniec sme to všetko vyriešili. Po škole som sa presťahoval do Francúzska, kde som mal problémy ako finančné, tak aj psychické a fyzické. Už v škole som mal problémy so žalúdkom, no teraz boli väčšie. Treba ale poznamenať, že som si v tej dobe aj užíval. O pár rokov ma ale moje problémy so žalúdkom dostihli a musel som ísť na vážnu operáciu žalúdka, kvôli ktorej som nemohol narukovať do vojny, ktorá práve vypukla. Stal sa zo mňa vojenský pilot. Na fronte som dlho nebol, mieril som na vyššie pozície. Musel som Slovanom zaistiť ich krajiny. Neskôr som sa stal generálom a diskutoval s politikmi o samostatnosti Slovenska a bratov Čechov. A teraz ležím tu, vo svojej domovine, pod holým nebom a s hrdosťou vo svojom srdci na to, akú cestu som v Slovensku vytvoril a ešte viac hrdý na to, akí ľudia budú po nej kráčať.